Kto? Poďme na to. Nie, Cordelius. Tak Cordelius versus Surge. Mne to tam neukazuje, tak som povedal tak. Kto si myslíte, že je silnejší? Napíšte do komentárov. Za mňa to je asi ten Cordelius. Poďme na to. Iba mňa nehitujte. Jo, budete diskvalifikovaní. Samo? Ty čo robíš? Nemôžete ísť na mňa. To je... Už niekto chodte. Hoši. Netýmujte spolu, ale hrajte. No, toto sa mi nejako páči. A Surge vyhral prvé kolo. A teraz ide druhé. A môžete ma dať ako prvého dole, Cordelius, daj ma ako prvého. Ale kto použil ultimátku? Cordelius, daj ma dole, to ti dovolím. Dobre, a teraz to budeme sledovať z tohto pohľadu, že kto je silnejší, Cordelius alebo Surge. Cordelius a Surge ticho dole, Cordelius ty ma daj ako prvého. Ďakujem. A teraz môžeme ďalej sledovať. A zdá sa, že Surge je silnejší ako Cordelius. Nemyslíte? Ak chcete ďalšie takéto videá, zatiaľ ahoj.